No myslím, že dnes je úplne najideálnejšie počasie na predstavenie niečoho nového, keďže nám prší a vyzerá to tu takto. Takže dámy a páni, dnešným dňom máme nové auto. A teda je to krásna, legendárna Audi A4 B6 s ešte legendárnejšou 1.9 TDI, 96 kW, kód motora AVF. A je to teda S-Line, nie je úplne exteriérový, minimálne interiérový a podvozkový áno. Nejaké blbostičky tomu treba porobiť, ako napríklad túto vymeniť toto, lebo to chudátko asi ako odpadne. A teda najhoršia časť asi táto vrcka, čo už. Ale má to senzory, troška obuchaný nárazník, ale má to senzory. Interiér v celku zachovalom stave. Nejaké drobnosti, toto... Čo? Volant budeme musieť prešiť, ale ináč akože pecka. A o čo mne najviac išlo, proste že veľký kufor, praktické vozenie, áno, toto troška, dobre, to sa doladí. Takže aby som toho nemal málo, chceme sa pustiť do Fabie, ale teda zároveň sa pustíme do tohto zázraku. Spravili sme už prvý servis, to bude v nejakom asi nasledujúcich príspevkov, len teda chcel som najprv urobiť to predstavenie. A budúci týždeň nás čaká ešte jeden servis, ideme urobiť rozvody a dvíhatka, alebo to nejako v Lepoce. Také nech máme úplne že pokoj a kľudný spánok, že nás to nikde nenechá a vieme s tým naplno tráviť čas. Ináč ja asi starnem. Mne sa ťavanty normálne, že páčia.